Pripomienky a dopyty obyvateľov. V tomto bode má právo vystúpiť každý občan s trvalým pobytom na území mesta Piešťany alebo pláca niektorých daní na dobu 5 minút bez diskusie. Je v tejto sále niekto, kto chce v tomto bode vystúpiť? Nech sa páči, pán poslanec Hynek, alebo občan Hynek. Asi ako občan. Moje meno je Michal Hynek, bývam na Krížnej 1 v Piešťanoch. Chcel by som sa vrátiť k téme minulého zastupiteľstva. To, čo sa tu udialo na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva konkrétne. Vážení kolegovia, ja mám niekedy dojem, ako keby po niektorí z nás zabúdali, na čo tu vlastne sme a na čo sa tu takto stretávame. Sme tu v prvom rade preto, lebo funguje demokracia a toto slovo pochádza z dvoch slovíčok, čo je demos a kratein. To znamená vláda ľudu. U nás funguje zastupiteľská demokracia, teda ľudia si volia svojich zástupcov, ktorým je 25 poslancov a 1 primátor. A my sme tu na to, aby sme zastupovali záujmy ľudí, pýtali sa, kontrolovali, určovali chod mesta a kontrolovali v neposlednom rade to, ako sa zaobchádza s verejnými peniazmi, a teda s peniazmi daňových poplatníkov. Každý z nás zastupuje určitú skupinu ľudí, ale ako si môžeme riadne plniť svoje poslanie, keď na zasadnutí zastupiteľstva primátor neudelí slovo niekoľkým poslancom. To, čo sa tu minule stalo, že zastupiteľstvo na návrh poslanca predčasne ukončilo diskusiu, ktoré chcelo ešte niekoľko poslancov diskutovať. To nemá období a je to veľmi nebezpečným precedensom do budúcnosti. Máme tu zákon o obecnom zriadení, ktorý je nadradenou právnou normou rokovaciemu poriadku a tento zákon hovorí o oprávneniach poslancov mestského zastupiteľstva. To, ako sa tu vyjadrili minule aj niektorí poslanci, že mali sme sa pýtať, mali sme si zisťovať pred zasadnutím zastupiteľstva, tak to je len nejaká zlá alebo mylná predstava niektorých z vás, pretože my sa tu stretávame na mestskom zastupiteľstve preto, aby sme verejne na rokovaní zastupiteľstva diskutovali aj pred médiami a pred občanmi o veciach týkajúcich sa mesta. My sme sa tu nebavili, vážení kolegovia, o gorodkách, ale my sme sa tu bavili o zaobchádzaní s peniazmi daňových poplatníkov. A vzhľadom k tomu, že na minulom zastupiteľstve bol podľa môjho názoru porušený zákon, som v pondelok podal podnet na okresnú prokuratúru v Piešťanoch, ktorú som požiadal o preskúmanie zákonnosti uznesenia mestského zastupiteľstva, ktorým bola zrušená diskusia a pevne verím, že prokurátor toto preskúma a myslím si, že dá mi za pravdu. Ja som to skúmal aj v iných mestách, ako to funguje a dovolím si povedať, že náš rokovací poriadok je zlý, nie je v súlade so zákonom a v iných mestách, v iných zastupiteľstvách to funguje tak, že áno, zastupiteľstvo môže procedurálnym návrhom alebo poslanec môže dať procedurálny návrh na zrušenie diskusie, ale to znamená, že keď sa tá diskusia zruší, tak do času, kedy tá diskusia bola uznesením zrušená a boli prihlásení poslanci, tak tým poslancom sa slovo udelí. A nie, že niekoľko poslancov je tu prihlásených do diskusie a týmto poslancom sa slovo neudelí. My tu zastupujeme ešte raz ľudí a nebavíme sa tu o gorodkách a ničom podobnom. Ďakujem. Ďakujeme. Ešte niekto v sále, kto chce v tomto bode rokovania vystúpiť? Nie je tomu tak. Tento bod končí.